Vitaj v podcaste Chudni hlavou s Miroslavou. Ak si žena po 40-ke a cítiš, že s vekom sa viac a viac zaoberáš chudnutím, si tu správne. Som žena ako ty, ktorá vyskúšala rôzne diety a konečne pochopila, že diety nefungujú a aj tak končia priberaním. Ukážem ti, ako schudnúť raz a navždy vďaka jednoduchým návykom, bez ďalšej diety a bez úmorného cvičenia v posilke. Zmena začína v hlave a pokračuje na tanieri. Poďme na to. Milé dámy, vítajte. Možno aj vy ste sa dnes ráno v kúpeľni postavili na váhu, možno sa vážite každý deň, možno každý týždeň, alebo naberiete odvahu len raz za mesiac, ale ten rituál poznáte. Hlboký nádych, zatvoríte oči a tie sekundy čakania, kým naskočí číslo. No a potom to príde. Pozriete sa dole a v duchu si poviete, kurník šopa, to snad nie je pravda. Prečo to ide tak pomaly? Ten pocit frustrácie, že až máte chuť tú váhu vyhodiť von oknom, lebo toľko sa snažíte, odopierate si a výsledok skoro žiaden. Prečo chudnem tak pomaly? Presne túto otázku som dostala minulý týždeň 4-krát. Dnešná epizóda je teda o pomalom chudnutí. Na úvod mám pre vás jednu zlú a jednu skvelú správu. Tá zlá je, že ak chcete zázraky na počkanie, budete sklamané. Tá skvelá, že to, čo dnes nazývate pomalým chudnutím, je v skutočnosti to jediné, čo vás privedie do cieľa navždy. Prestaňte to prosím brať ako problém. Pomalé chudnutie vlastne nie je pomalé, je normálne a je zdravé a hlavne je jediné, ktoré si udržíte. Vysvetlím. Aká je pravda o rýchlosti, teda čo je normálne a čo nie pri tom chudnutí? My sme si v hlave nastavili latku podľa nejakých reklám, ale realita je iná. Normálne udržateľné chudnutie je 0,2 až 0,9 kg týždenne. To hovoria všetky seriózne zdroje od Harvardu až po Mayo Clinic. Ak teda chudnete rýchlejšie ako 1 kg za týždeň, neoslavujte. Väčšinou strácate svaly. A svaly predsa nechceme stratiť. My ženy po 40-ke, po 50-ke svaly potrebujeme, aby sme neskôr ako staršie dámy nepadali a nelámali si kosti. Chceme byť pevné, chceme mať funkčný metabolizmus a nechceme o pár rokov riešiť zlomeniny. Ak chudnete príliš rýchlo, možno strácate orgánový tuk. To je aký? To je taký, čo chráni pečeň, obličky, jednoducho vaše vnútorné orgány. V našom tele máme tuk, ktorý je vyslovene funkčný. Napríklad také obličky. Oni nie sú v tele prišrobované, oni držia na svojom mieste vďaka tzv. Tukovému púzdru. A vy, ak chudnete drasticky alebo príliš rýchlo, tak telo v panike si berie energiu odvšadiaľ. Ak stratíte práve tento štrukturálny tuk príliš rýchlo, vy si môžete vyrobiť zbytočne nejaké zdravotné problémy. No a ešte sa môže stať, čo býva tiež veľmi často, že strácate vodu a glykogen, teda nie tuk. Väčšina z toho rýchleho úspechu chudnutia za týždeň nie je tuk, ale len voda. Takže ste sa len vyžmýkali ako taká špongia. Ako náhle sa normálne najete, tá voda sa za 24 hodín vráti späť a vy máte kilo naviac. No prečo nás to pomalé chudnutie tak zlostí? Náš mozog je teda nespokojný, ale vinníkom nie ste vy. Vinníkom je ten dietný priemysel. Priemerná žena do 45 rokov vyskúšala množstvo diét. Každá dieta, alebo vám vaša kamarátka klame, sľubuje rýchle výsledky. 5 kg za 3-4 týždne, 10 kg za 2 mesiace a podobne. Takže keď teraz chudnete normálne, váš mozog vám kričí, to je pomalé, robím niečo zlé, čo s tým urobím? No a sme doma. Najväčším zabijakom tohto nášho chudnutia je naša reakcia na tú stagnáciu. Ak chudneme, naša váha nejde dole len tak. Ona nejde dole ako priamka. Raz za 3-4 týždne takmer každá žena zažije týždeň, kedy sa nedeje nič. Alebo ideme hore o 1 kg. Aké sú príčiny?
Môže byť, že máte svoje dni, vtedy vieme, že zadržiavame viac vody a je to normálne. Menia sa nám hormóny, môže byť, že máme viac stresu, menej spánku, alebo sme po dovolenke, mali sme možno viac jedla, menej pohybu, alebo opačne, alebo sme začali cvičiť a rastú nám svaly. Takže keď váha ide hore, reakcia mozgu je aká? Poviete si, do keľu, na to sa môžem vykašľať. A bum, dáte si už čokoľvek a práve vtedy spomalíte to chudnutie. Riešením je, že nebudete zajedať tú frustráciu. Nevzdávajte sa, povedzte si, OK, toto je moje telo, to je biológia, je to normálne, počkám pár dní, ale ďalej pokračujte vo svojich návykoch. Nevzdávajte sa. No a šťastie toho celého chudnutia nájdete už počas cesty, nie až na konci. Veľa žien si myslí, že budem sa cítiť lepšie, až keď schudnem x kilogramov. No nie. Verte mi, že vy sa budete cítiť lepšie už po strate prvých 2 kilogramov. Po 6 vám oblečenie sadne inak a po ďalších kilách dolu vy už sa budete cítiť ako iná osoba. Budete mať viac energie, sebavedomia, budete so sebou šťastná, spokojná. Tak prečo sa ponáhľať? Nuž, čo by ste teda mohli robiť od zajtra inak? Poprvé, prestaňte volať chudnutie pol kila týždenne za pomalé. Volajte to udržateľné. Po druhé, váha raz mesačne stagnuje. Vy na to nezabudnite, myslite na to. Keď prichádzajú vaše dni, tak sa nevážte. Po tretie, zamerajte sa na tie svoje návyky, naďalej pite vodu, choďte spať včas, jedzte do sýtosti, nie do prasknutia, hýbte sa každý deň aspoň trochu. Po štvrté, urobte si radosť bez jedla. Máte určite nejaké koníčky, tak venujte sa im, alebo choďte na prechádzku, na kávu s kamoškou, prečítajte si nejakú dobrú knihu, časopis, vypočujte si podcast. Vy, keď máte ten život plnší, nebudete mať jedlo ako také jediné potešenie v živote. Po piate, ak stagnujete s tou váhou dlhšie ako 3 týždne a nerobíte chyby, skontrolujte množstvo cukru, ktoré príjmate každý deň. Skontrolujte ďalej pohyb a spánok. No a väčšinou stačí iba pokračovať. Takže, milé dámy, ak vás trápi vaše tempo chudnutia, pamätajte, nie je pomalé, je vaše, je zdravé a prinesie vám výsledky, ktoré už nikdy nemusíte vracať späť. Ak chcete, napíšte mi, čo vás na tom vašom tempe trápi, najviac hnevá a ja vám rada odpoviem. Ak chcete prestať s dietami a začať svoje telo manažovať s rozumom, dohodnite si so mnou krátky rozhovor. Link nájdete v popise epizódy alebo na stránke www.chudnihlavou.sk. Jedna konzultácia často stačí, aby sa veci prestali komplikovať. Nezabudnite, chudnutie nie je ako šprint, chudnutie bude ako polmaratón. Počujeme sa o týždeň.